Ale Snehulienka, čo to robíte? Nedotýkajte sa toho, nedajte sa kúpiť. Čo keď sú tie chlebičky otrávené? Ale nie, len si dajte. Tie boli pripravené pre vás. Mene celej našej nemocnice vám gratulujeme k úspešnému zloženiu atestačnej skúške v odbore interná medicína. Zatlieskame mu, áno? Dobre, výborne. Tak, a teraz môžete pogratulovať mne, pretože môj nový návrh na zmenu v označovaní chorobopisov jednoznačne podporila túto pani primárka. Tak ja dúfam, že podporíte aj vy ju. A že tým bodom sa už viac nebudem musieť zaoberať. Aj ty, Brutus? Čím si ťa získala? Koľko ti zaplatila? A dobré veci sa presadzujú samé. Nemusia sa podplácať, ale vy s týmto zjavne nemáte skúsenosti. Preto ste prišli o miesto, však? Pán primár, a vy? Ako sa vyjadrite? A ja, Brutus. No keď to podporila Zuza, tak ja tu nebudem robiť. No výborne, výborne. Takže sa môžeme zaoberať druhým bodom. A to je naše staré MR, ktoré zjavne prekročilo kapacitu. Preto platí nariadenie, ktoré som dala predtým. Len indikované prípady. A ja, že konečne kupujete nové. Keď sme sa vám našou genialitou postarali o skutočne štedrý sponzorský dar. Čo vy na to? Doktor Harvard. Ja som si myslela, že za svojho pôsobenia ako riaditeľ ste si zistili, koľko stojí nové MR. Pretože ja áno. A ak dovolíte, ten sponzorský dar by som využila na niečo iné. Na môj projekt zdravotnej starostlivosti o bezdomovcov. Dáte mu potom, čo sa stalo s tým posledným zelenú? Nie, to práve naopak. Áno, tento bod som chcela prebrať ako posledný. Takže, s okamžitou platnosťou, doktor Martiniak, máte zakázané tie vaše pokusy s bezdomovcami. Áno, ak sem príde nejaký bezdomovec, tak my sme podľa zákona ho povinní ošetriť. Áno, ale nie, že tu budete ako usporiadúvávať nejaké autobusové zájazdy bezdomovcov. My nie sme Lurdy ani Medžugorie. Koniec porady. Mám ešte takú drobnú otázočku. Akože kto bude rozhodovať o tom, či je MR-ko používané oprávnené alebo neoprávnené? No tak to budeme na starosti... Doktor Varga. Čože, doktor Varga?